Čauky mňauky z Myšík, dnes si dáme taký rýchly tréning v puzzle ACI. Ja už to rovno aj púšťam, trošku taktiky, aby sme sa rozpohybovali. Odporúčam vám toto si zahrať 1, 2, 3 krát a potom sa pustiť na šachové partie. A OK, a teraz sa už sústredíme. Šach. To nemôžem zobrať. Si vezmem. Aha. Vezmem. Šach. Vezmem. Mat. Bydlička. Vezmem. Nožíček. Šach. A tu musí byť nejaký nožík. Tak. A ideme šach. Aha, vezme. Aha, to som nevidel. Tak to dáme mat. Šach, mat. Tak to dáme, že šach. Či to bolo zle? Neviem. Dobre, šach. To bol mat. Tu dáme rýchlo. Čo dáme? Aha, šach. Vezme a dáma. Koniec. OK, takže v puzzle ACI som sa umiestnil druhý dokonca z 6, 29 úloh. Odporúčam vám takisto trénovať a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, z Myšík.